Akože neviete? Pane. Doviezli sa môjho syna, alebo nie? Je na sále, pane. Musím vás, pane, pokoj. Pokoj? Pokoj? A vy máte deti? Áno, mám dceru. Mhm. A keby sa vám ona rozplakala na aute, tak by ste boli pokojná. Ja sa upokojím, až keď mi poviete, že môj syn je v poriadku a bude môcť znovu závodiť. Váš syn je na operačke a lekári robia... Nechajte si tieto rečičky, vážená, dobre? Okamžite chcem vedieť, čo je s mojim synom. Pôjdem na sálu, keď prestanete kričať a sadnite si sami. Ďakujem. Ale nie, že dolesiete s nejakými kravinami. Chcem počuť iba dobré správy. Zavolám ochranku. Nech nám to nerozbije. Nie, je všetko. Určite zastane. Má vpáčenú lebku. Silno to krváca. Tieto zranenia sú nezlučiteľné s životom. Dobre, musíme zastaviť krvácanie. Prepáčte, kolegovia. Ale toto je nad moje sily. Ja som sa asi nemal vracať do služby. Tiež mám syna. Keď si predstavím, že by sa mu niečo stalo. Jeho otec chce vedieť, ako je na tom syn. Sľúbila som mu. Že ho zachránime? Nemôžeš slúbať ľuďom to, čo nevieš splniť. Tento chlapec už to má za sebou. Obidve hemisféry sú zdevastované. Vyzerá to aj na poškodenie mozgového kmeňa. Mozog sa naozaj nedá zachrániť, je mŕtvy. Tak budeme udržiavať vitálne funkcie, kým nepríde k odobraniu orgánov, ktoré neboli poškodené. Dobre, Johnny? Rozumiem.